No, Dobre. Pekné to je. ja neviem. Fakt dala. Nervy mala, že ty kokos, že aký dizajn dám. Ja, že až to je jedno. Nie, že či tmavé alebo bledé, ale tak. Tmavá. No, Ale tak tmavé aj- je najlepšia. Hej. Kokos. Ale kto nás zase nahlasil? No nie teraz, ale predtým, že kto nás Ja nahlasil. neviem, veľa hoci ktoré, ale neviem. Vieš, ako mi včera zajebalo? Ja som prešla, že 17 kilometrov. Akože kde? Som bola na prechádzke a išla som proste do kopca, že tebe jebe. Ach, bože, ale ja som to potrebovala. Chceš kuriatka? Neviem. Predáva kuriatka. Či nechceš kuriatka? Ja už som svatý pokoj. Ja jediný fakt, čo chcem, je už pokoj. Toto je moc, aha. Ja som sa ujebala. Počkaj, to tam ešte ako nejaký... Hej, ide dievčatko z hor. Hej. Ale to kto je? To je hype man taký Rico. On je jebnutý. Počkaj. Jej, to je, áno, Čo, lebo ty ho- on... ty ho poznáš? Nie, Ja, ale akože ja on moc hovoril, že to je nejaké nové besty alebo niečo, tak to je on isto. No, je to on. Ahoj, čau. Pozri sa, aký... Hej, hej. Ale ježiš, Že on že on... to akože... To je strašné. Toto je opäť. Aha. To je postav. Hej? Prečo sa všetci úplne poprednení? Aj toto, počkaj, dívej sa. Hej, to však to u nás to... Som rada, že som tam nebola. Fuj, on je úplne... Bez karčiky. To je strašné. Si veľmi krásna, ďakujem. A potom dali. To je tiež hrozné. On nevie spievať. Jediný, kto je spojený s ním. Aj Nick. Áno, Nick ešte. Ale toto čo? Ja som tak rada, že sa to... Reálne, kto to počúva toto? On čím ďalej, tým je tučný. Tam čo? Ježiš. A on nieko začal sledovať na privítí. No to je asi tá... No, podľa mňa. No, neviem. To prečo mi začal sledovať? Čo ti jebe? Ja neviem. No ja to zistím, kto to je. Ja sa v chlapcoch nejako nevyznám. Čo? Ja sa Ani vlastne v nikom. No ja v No. ničom a v nikom. Nechte každý už to počuť. Počkaj, hodím písť. Ja viem, kto to je. Kto? To je táto podľa mňa. No, tak to je ona, podľa mňa. Tebe jebe? Lebo ten príbeh sa volá, že Elzy. Áno, A toto áno. je Ela. A vieš čo? Kamu, what the A fuck? počkaj, tutok. No, jasné, jasné. Ježiš, ja som slabá. Si Mne to trvalo, že 5 sekúnd. krúka. Ďakujem. Ale... Ty kokot. Ideme sa čo sa to... Fakt sa čo sa... 15 jebe. Fuj, ale
ale toto je moc zlé. A má tam niečo vôbec? Má tam, že tvoje posty. Jeden je skôr. Čo? Že jeden je s ním. Ja som sa asi... Počuj, ja som sa v noci zabudila. To bude počuť. Tak počkaj. No. Ty vole. Ježiš, to bola pekne v piči, aby sa mi toto Ale to si akože... Čo? Že ono sa to stalo, tebe sa to snívalo, Mne sa alebo... reálne to snívalo a som sa že zobudila a sa som to hneď stalo, otvorila ne? ten telefón a tam ty kokot, ja som dala half swipe, hej, že takto, že kto mi čo... A on milión snapov, že ty kokot, tak som to otvorila o 4:00. Pripojte A ma. tam- Ideme ho pripojiť.